To je blbovzdorná, mega odolná stavkonca, odolnejšia ako murovaný dom. Je to modulárny mobilný dom určený priamo na bývanie. Nie je to kontajnerová stavba, ale kontajnerový šít, nie je to nejaký mobilheim. Všetky tieto stavby sú síce celoročne obyvateľné, ale majú svoje technologické nedostatky, ktoré nie sú vhodné na trvalé bývanie. Táto stavba má vyriešené všetky takéto nedokonalosti a je perfektne odizolovaná, nemá žiadne tepelné mosty a netreba sa o ňu nejako zvlášť starať. Kontajnerové stavby alebo mobilheimy a mobilné domy nie sú vhodné na celoročné bývanie. Možno sú celoročne obyvateľné, ale na trvalé bývanie určite vhodné nie sú. Toto je model Emiko, bol navrhnutý ako alternatíva za menší byt a je určený originál na bývanie. Je to úplne bezúdržbová stavba, nemá žiadne tepelné mosty a výška v interiéri presahuje 3 metre. Človek má šťastie, že neletali kravy. Toto Emiko má 50 m štvorcových, má jednu detskú izbu, jednu spálňu, kúpeľňu, ktorá je plne zariadená, kuchyňu s kuchynskou linkou a obývačku. Čo je celkom zaujímavé je to, že všetky ceny, ktoré máme uvedené v katalógu, nie sú ceny nie sú ceny bez DPH a podobne, sú uvedené kompletne na kľúč, čiže cenu, ktorú uvidíš, môžeš sa na ňu 100% spoľahnúť. To, že je stavba určená prioritne na bývanie, už vieme, to, že je bezúdržbová, vieme, to, že nemá žiadne tepelné mosty, to už vieme, ale čo ešte nevieme? No kolauduje sa ako klasický rodinný dom. Máme k nej kompletnú projektovú dokumentáciu, čiže skolauduješ si túto stavbu, získaš na ňu súpisné číslo, trvalý pobyt a krásny život. Šetríš kopu peňazí aj vďaka tomu, že stavba je veľmi staticky odolná, pretože nepotrebuje betónový základ, stačia takéto betónové pätky, na ktoré stavbu usadíš. Čo je úplne fantastické je to, že takúto stavbu môžeš mať aj s pozemkom za cenu bytu. My ti síce pozemok nezoženieme, to bude ale tvojou úlohou, no ale aj napriek tomu takýto dom vo veľkosti bytu s pozemkom za cenu bytu je niečo neuveriteľné. Vlastné parkovanie, neriešiš susedov, oplotíš si to, dáš si tú jacuzzu a užívaš si pokojne krásne chvíle. Na našej stránke kodima.sk a pre český trh kodima.cz nájdeš katalóg. Nájdeš ho v sekcii mobilné domy, kde si môžeš pozrieť presné rozpoloženie izieb a presné. A hlavne už nikdy nezabudni. Kodima, modulárne domy na bývanie.